Tak, minule sme rozbehli tretí diel gamery Crasha Bandicoota, našho milovaného Crasha Bandicoota a jeho sestry Coco. Spoločne táto dvojica, spoločne s Aku Aku bojujú s Cortexom už tretíkrát. No, Coco vlastne druhýkrát, Crash tretíkrát. Vítajte v tejže 16. epizóde Crasha Bandicoota. Som rád, že pozeráte toto video. Ďakujem za podporu, ak môžete, pozrite sa aj do popisu videa na pár odporúčaných kanálov. Prvá pozitívna správa, veľmi pozitívna správa pre mňa. Skúšal som tento save dokončiť rúk, no. Nie je tajomstvo, že Neocortex bude bossák na konci. On proste v týchto prvých troch hrách on je finálny boss. Stačí ho potom poraziť a uvidíte ten tajný koniec za 100% prejdenia hry. Ja vám samozrejme ukážem tradičný koniec, to, že prejdeme, normálne ho porazíme. Ale znamená to, že nebudem všetko zbierať, proste nerobil som poza kameru nič tu. Na čo by som to robil, keď mám všetko prejdené hentam? Možno vám nejaké relikvie ukážem, možno nie, uvidíme. Tento tajný level samozrejme ukážem. Ukážem vám aj tie ostatné tajné levely, ale nebudeme sa trápiť. Poďme na to, začíname druhú bránu. A tu je taký špeciálny nový boss, Dingodile, ktorého mám veľmi rád ja. Prečo? No, pretože ste milí. Tiny was a good fellow. He hated everyone and everything, but a good heart nonetheless. Okay. Be more reasonable with my minions next time. Ale dobre. Dobre, Cortex. Dingodile, ozaj, s ním nemôžeme byť milí, lebo on má takú nepríjemnú schopnosť alebo záľubu. A to si ukážeme až pri bossu boji! Ahoj, princ. Chudák Crash. Ale aspoň vidíte aj nejaké tie animácie smrti. Tak, máme masku. Tieto krabice rozrazíme. Akože viete, aký je to dobrý pocit, že nemusím všetko zbierať. Nemusím sa tým trápiť. Hehehej. Akože budem sa snažiť všetko zbierať a ukázať vám čo najviac, ale mám aspoň takú istotu, že ten tajný koniec uvidíte. Aj keď som to myslím, že povedal, že ja to nepovažujem za kanonické. Alebo je to kanonické? Asi áno, lebo je to také zakončenie tej trilógie. Nevedelo sa, či bude tretí, štvrtý Crash. Takže asi aj preto. A okej, dajte mi ten život. Tak. A ideme. Ta-da-da-da-tam. Okej. Okej. Máme ťa. Mac Dumbledore. Okej. Hej. Hej. Máme masku, parada. Ešte sme nemali trojtu, čo som si uvedomil v tejto hre. Tak. Tak, bonus. OK, akože budeme ukazovať všetky bonusy, samozrejme. Ale niekedy... Ajda, toto je tá hnusná krabica tam dole. Joj. Tio. Toto je veľmi hnusný bonus v jednom takom zádrheli. Ups. Ale no tak. No tak. Okej. No. Tento vykričník urobí to, že tieto krabice zviditeľní. Vy ale nesmiete zabudnúť na túto krabicu. Na to som niekedy zabudnete, idete dopredu a že ha, mám všetko a potom že aj pisťu. No poď Krešák, poď. Ja, tento srdovek je taký pekný. To je veľmi pekné. OK.
tak ťa máme, poďme. OK, kryštál, ten potrebujeme na dokončenie. Ďakujem. A máme stovku. Jaj. Kedy sa nám predstaví Dingodile? Po dvoch, troch kryštáloch asi? Ja by som ho chcel vidieť. OK. Oj, zaveste ich vysoko. No, myslím si, že z hľadiska vtedajšej doby toto bolo ešte priateľné, ale v dnešnej dobe by ste to už tak nemohli spraviť. Proste ideme do Arábie, no. Arábia podobne. V dnešnom svete sa skôr robí taká veľká fóbia z toho. Akože určite sú tam nejaké rizika, ale to sú vždy... NE! Aladín, prestaň! Ja som to vždy bral ako takú trošku paródiu na Aladina. Akú zelnú lampu. Letajúce koberce a podobne. Oh, ideme! Tak, to je ono. Tak. Toto treba využiť. Túto masku treba vždy využiť, keď máte trojtu. Hej, opičák! Opičák s vázami, to je nebezpečné. Tak. To sme prešli solidný kus. Tu máme škorpióna, samozrejme. To sme stihli. Jaj, no dobre. Tak. Tohto by sme mali. Toto by sme mali. Kryštál. Pozrieme sa aj na bonus, lebo životy potrebujeme. Môžu sa objaviť nejaké pasaže, ktoré sú... Povedzme... Ej! OK. Nebudeme pokúšať čas a radšej tie krabice zničíme teraz. OK. Toto je tiež také hnusné, že musíte to TNT odpáliť. Nenechajte sa zlákať. A dobre si to načasujte. Ono... Niekedy sa možno... Ja som to už asi hovoril, že Crash sa považuje za ťažkú hru. Akože určite pri vydaní Crasha to bola veľmi ťažká hra. Minimálne jednotka v tej dobe. Z dnešného pohľadu už je to oveľa ľahšia hra, ale... Možno skôr taký opraviť ten môj názor, alebo také niečo, tento názor. Skôr je to o tom načasovaní. Naučiť sa, čo platí na tých nepriateľov. Hej, padaj opičák. Dostal vázu na hlavu. Nitričko. Zabudol som na Aladina. Dobre, už zbierame tie životy nejako. Poď sem. A už sme na konci úrovne. Tak. A budeme mať zase aj všetky krabice. To ma teší. Hlavne ma to teší, lebo ich nemusím zbierať všetky a snažiť sa. OK, to máme druhú úroveň. Ide nám to solidne. Akože plánujem tak, že na každú epizódu jedna brána. Čo poviete? To bude také najlepšie rozhodenie. Možno to bude kratšie, ako si myslím, lebo sme na tretej úrovni. Dobre. Jajda, ja som ti zobral tanec, Crash, prepač. Aj, bysťu. Tak, ľudia. Koľko jazdí na Tigrovi, Crash jazdí na Polarovi. Polar tu v tejto hre nie je, bohužiaľ. Ale Crash dostal motorku. Keďže boli závodné hry asi viac trendové, alebo čo, tak sa asi rozhodli, že prečo by nemal mať aj Crash nejakú závodnú sekciu. OK. Dobre. No. A samozrejme, kryštál musíte získať tak v tejto úrovni, že dojdete ako prvý, samozrejme. Čo dokáže byť veľmi nepríjemné. Lebo vás tu otravujú aj títo. Ostatní závodníci. Akože na jednu stranu je to logické, že vás tu otravujú, ja nehovorím, len...
Ďalšia takáto závodná úroveň je najhoršia, aká môže byť. Dobre, máme všetky krabice. To je pozitívne, ale ešte potrebujeme vyhrať. Poďme, Crash! OK. O, oh, yes! Všetko na prvý pokus, to je ono! Takto sa to jazdí, šéfe, takto! To je ono, šéfe! To je ono! Yes! Závod na prvý pokus je všetkými krabicami. Beriem. A necháme Crasha odtancovať, nech to náhodou nepreruším. To som rád, akože ten druhý závod je horší. Hehehej. Paráda! Zaslúži si ten tanec, Crash, to je ono. Na tento tanec si ma prinútil si kúpiť túto hru znovu. Aj na počítač, lebo mal som ju aj na konzoli. Len z konzole zatiaľ neviem nejakom... No, natáčať hry, inak by som tam pár hier natočil. God of War, možno Spider-mana. Ale nemám ako. Spider-mana síce ani nemám, ale... No, možno raz vyjde na kom. Tak, Tomb Time, akože hrobkový čas. Ahoj! Ale Dingo Dial, ty si taký miláčik. A má záľubu v ohni, to pochopíte, keď budeme pri bossu boji. Jejda, Cortex! Sfinga v tvare Cortexa, no to je sranda. Vítajte v starovekom Egypte, ľudia! Tak. Myslím si, že toto nebude problém. A! Kleopatrine krokodíly, samozrejme. A kde sú krokodíly a staroveký Egypt? Nemali by chýbať múmie, že? A samozrejme aj hieroglyfy, ale tie sú také najmenej podstatné. Neokortex sa tu nejako zabýval, čo? OK. Otáznik a všetko podobné. OK. Tak. TNTčka to vždy poteší. Tak, aj ty potešíš. Toto môžeme odraziť. Že tam hore je život, ja som to tušil. Tam hore. Tam, na to keď zabudnete, tak ste v keli. No mi nepodaril sa mi ten skok z toho pokrčenia, bysťu. Ale našťastie tu nestrácame životy, no poď, Crash. Tak. Nejako musíme spomaliť tú epizódu. Ja som blbec! Ja som tam mal už skočiť. No nevadí. Tak. Egypt. Akože páči sa mi tá väčšina štilizácia, ako zmenia to prostredie, že tam je Neokortex a títo jeho prisluhovači. Že to kvázi ovládajú. Obdivuhodné zase, že vždy po tých porážkach, keď si to vezmete, ako sa Cortex dokáže spamätať. Yes! Sme tu, konečne. Ty vybuchni, nech mi nerobíš trable. Tak, a máme to. Toto už bude rýchlovka. Dajte mi ten ďalší život z tých 100 jablk a ideme na to. Hop. Jaj! Opičak! On sa schováva tu, v tých vázach. Á, čo tam robíš, faraón? Daj preč tú páku. To sú mechaniky. No. To svetlo je nebezpečné, čo? Hehehej. Zatvárajúce sa dvere a podobne. OK. Sem potrebujete fialový drahokam. Aby ste sa sem dostali! A ja som práve zle skočil, ale pod tú masku si idem.
Tak. Vlastne teraz neviem, či môžem získať všetky krabice, že? Myslím, že tam na tej ceste sú nejaké, alebo nie sú. OK. Otvorte dvere, prosím. Tak, to by sme mali. Alebo tam možno nie sú krabice, tam vľavo. Ale asi sú. Tak, to máme. Tak, poďme. Jaj, toto je hnusné, kvôli tamtej krabici. OK. Bysťu! Neviem odhadnúť, kde tá krabica je! Á! Ja som to vedel, že ma to trafí. Ale plamenomet v starovekom Egypte, to je radosť. OK. Kobra, daj pokoj. Stačila si mi v prvom dieli. Nejde získať všetky krabice. Musíte mať ten fialový. Potom ale záleží, kam vás vysadí. Tak plošina na konci, aby ste mali všetky tie krabice, viete. Ona vás niekde, myslím, že vysadí v normálnej úrovni, len sa musíte vrátiť naspäť, aby ste získali všetky. Dobre. To by sme mali mať štvrtú úroveň, že? OK. Tak ideme na piatu. Parádne to stíhame. Midnight Run. Á, vraciame sa na čínsky múr, ľudia. Koľko si ide užívať? Jej, pardon, Tiger sa volá Pura. Neviem prečo, Pura. Ta. Tak, poď Koľko. V tomto leveli je všeobecne málo krabíc, ale to nie je problém. Ja idem samozrejme na krabice. Čau, Cortex! Jaj, tu sú títo. Tí, čo nosia vodu. Joj! Akože je to taká vtipná vec. Pardon, nezabral som jednu krabicu. Je to taká vtipná vec tejto úrovni, že... Ak idete rýchlo, tak môžete predbehnúť všetky tie skripty. Poriadne ich môžete predbehnúť. Tamto myslím, že bolo vidieť, že sme predbehli draka. Počkaj, ja to vyskúšam. Ale no tak... No, musím trošku aj tú epizódu spomaliť, aby sme neboli príliš rýchlo na konci, lebo už sa blížime ku koncu epizódy. Tak. Choďte do keľu. Au, to bola krutá animácia. Ochrana zvierat by si sťažovala v dnešnom svete, kebyže to vydajú teraz takúto hru. No, čo si nahovárame? Čo skoro vyjde. Tak. Á, tu ho môžete predbehnúť, videli ste? A to bol checkpoint. Dobre, že som sa vrátil. Lebo ak by sa mi niečo pokazilo, lebo táto úroveň je ťažšia. Ako tá prvá, takže... OK, ideme hore. OK. Kašlem na to, máte pravdu. Nie sme tu preto, aby sme to prešli na 100%. Ale vy už takto sa aj vlníte. To sú novinky. Učia sa nové triky, ľudia. Tak. Teraz ma trafil drak. Teraz som to nerobil na schvál, OK? Ale no tak nelížiu. Ha. Vidím, že to tá hra zobrala doslovne, že nezbieram už krabice. Nevadí. OK, máme kryštál. A sme na konci. Aj bysťu. No, stane sa. OK. Tak. Paráda.
dobrá práca, pomaznajú a je to. Mňau, mňau. Šťastná číča. Dobre, to by sme mali mať všetkých 5 kryštálov. Premýšľam, ako to spravíme. OK, tak poďme na neho, poďme na Dingodile. Teraz uvidíte frajera s plamenometom. Right. Now you've gone and done it. Them crystals are mine. OK. Mal by to byť aj tučniak. Tučniačík! No. On si tu robí takýto štít. A odstreluje vás. A teraz si ho začne ničiť. Tak, a máme ho. A teraz treba vypadnúť. A keď si ten štít zničí, samozrejme, tak treba nabehnúť dovnútra a postarať sa o neho. Prestan, Dingodile! Daj pokoj! Hoj! Máme ťa! Ale ja mám Dingodile veľmi rád, on je proste super. No a teraz trošku zrýchli, ak sa nemýlim. No, jasné. Máme ťa! OK. Chudák jeden. Ajajajajajaj, a Crash dostal double jump, ľudia. Chudák jeden. Chudák Dingodile. No, akože toto je jedna z tých vecí, čo Crasha poriadne zľahčuje. Lebo máte tento skok, ten môžete teoreticky urobiť, že do diaľky, ale máte aj dvojskok, čo veľmi zľahčuje situáciu. A vlastne prešli sme druhý svet. Aká pohodička je to, keď nemusím všetko zbierať. Takže, dáme save. 19%, ale vidíte, ako získavate tie percentá tak či tak. To je veľmi vtipné. No, a toto bude dobrá brána. Dobre, každopádne to tu ukončíme. Myslím si, že viac nemusíme sa tu zdržiavať. Všetky levely uvidíte, aspoň raz minimálne. Alebo tiež špeciálne určite, povieme si, čo treba robiť a podobne. Takže ďakujem za pozretie tejto epizódy, prajem príjemný deň, gamery. Pozrite sa aj do popisu videa, prosím na pár odporúčaných kanálov. Ďakujem za vašu podporu. Prajem príjemný deň, príjemné hranie. Užívajte si života. Majte sa!